Voda ih Marija skarala. Rekla ti oče našovska i s tim to je stvorilo. Už je ti lepšie? Hej. Ale zrútila sa v kúpeľni polička. Asi nevydržala moje nervy. Výborne. Spala si ešte s niekým? Prosím? Ak áno, všetko je odpustené. Možno to dieťa je niekoho iného, len nie Sergejovo. Ty čo si myslíš, že ja spávam s celou ulicou? Tak prepáč, ale očenášovcom si sa venovala dôkladne. S Daliborom som nespala a to som ti už vravela. Sergej je jediný. Jednoducho stalo sa. Čo mám teraz robiť? Mám skočiť pod vlak? To nie. Ale vydať sa za ňoho vydáš.